Česká. Jablko veru nepadá ďaleko od stromu a viete čo? Platí to aj v prípade skvelého herca, humoristu, moderátora či speváka Števa Skrúcaného. Svoj talent podedil po svojej milovanej mame Hane. Sympatický Števo nám zapózoval s touto krásnou dámou a srdečne nám ju aj predstavil. To je moja mamička, volá sa Anna, Anka. Už na prvý pohľad je jasné, že to medzi synom a mamou viac ako ladí. Držím ho, neprevážim ho. Števo bol dobré decko, vytúžené, vymodlené, prekrásne. No, takže... Všetky mami majú najkrajšie deti, to je normálne. Určite, ale môj bol aj tak najkrajší. Povedzme si na rovinu, podobu so svojou mamou Števo teda nezaprie. Ja už sa dokonca začíname na mamu podobať, už vlasami som to úplne dobehol a ešte chvíľku a bude to úplne v poriadku. Otázka ale znie, po kom zdedil multifunkčný herec Števo tento svoj talent. Ja som od malička spievala, recitovala, divadla hrávala, takže možno, ale nikdy k tomu nemal vzťah, nikdy som neverila, že takto dopadne. Vraj sa malý Števo svojej mame dokonca aj vysmieval. Keď som pozerala ja Nedeľnú chvíľku poézie, čo som milovala, tak aj on, aj tatino behali, no naša mamina sa vyžíva, no naša mamina to prežíva. Takže robili si z mňa srandu. Nuž a potom sa karta obrátila. Gény, ktoré zdedil po svojej mame, neoklamal. Tak ja som tak nejako, akože v ďalšej generácii potom nejako splnil ten jeseň. Si spolu niekedy zarecitujete, zaspievate doma? Asi nie, ale keď si tieto Vianoce vypijem, tak možno k tomu dôjde. Erika Barkulová, Televízia JOJ. Porotkyňa talentu Didi Mórová priznala, že má istú slabosť, ktorá ju v rozhodovaní sa ovplyvňuje. Čo to je, to sa dozviete už zajtra v Topstar s Alexandrou Pavlovič-Hinkovou.